lepšiu formu, akože dobre má formu, ale čo ja viem, nič moc. Taká tatkovská forma. Gaučová. Som zvedavý, čo toto bude za pičovinu. No ja som zvedavý na to. A ideme do hlavného zápasu dnešného večera, dámy a páni. Gabor Doyle versus Silly Boys. Chlapci Silly Boys už čakajú. Čakajú, ale vyzerajú tam, aké by tam boli... Všetci dajte follow, lebo v tejto sekunde vypínam stream. Všetci dajte follow, lebo vypínam stream. Preskakuje z nožky na nožku. Ale vyzerá tak ten jeden z nich, že si viacej verí, ten druhý... No tak Gabor bol kedy v oktagóne? Pred koľkými rokmi? 8? Presne, ten bravo. Akože veľa, však aj Denis Farkaš bol v oktagóne a nedávno bol na mojom streame a stal sa z neho úplný feťák. Veľa ľudí vystrelilo a vyjebalo dole. Presne. Do rohu mu ide Gustavo. Som zvedavý na toto, ty kokot. A máme klient Gábora Boroša. Tak neviem sa na to staviť, lebo by som si stavil asi. Gábor vyzerá byť viac než ready, chalani taktiež. Dámy a páni, Kompas Arena, vážení diváci na Joj Play Pay-Per-View. Toto je hlavný zápas dnešného večera. My si ideme predstaviť troch ľudí, ktorí sú jeho súčasťou. Na jednej strane dvaja, na druhej jeden. Začneme modrým rohom, kde sú dvaja. Prvý má 19 rokov, 175 cm. Je to jeho prvý debut v MMA pod trénermi Maximilian Mikláš a Dmitro Fedošev. Nikolás Brusel Daniel! Ty pičo, aký frajer. 20 rokov, 176 cm. Taktiež prvý zápas v MMA pod trénermi Maximilian Miklas a Dmitro Fedošev. Jančík! Tento Jančík, to je veľký pán, on to veľmi zabíja. Sú to Silly Boys! Proti ním jeden gigant, ktorý chce čerstvé mäsko, ako sám avizoval. Červený roh. 2024 iba? Ty kokos. 174 cm. Si mi ani nejak nezdá. 10 prehier. Tréneri Kristian Iliáš Kondrič a Gustavo López. Ofačín. Gábor! Ale tak môže byť. Kovároš! Rozhodcovia budú dvaja pre istotu a bude to Jakub Miller a David Šiškovský. Páni, zlomte mes. Gábor má 170 výšku. Taký nízky celkom. 1 versus 2. Zvládne Gábor dvoch mladých, alebo ho prevalcujú dvaja mladí. To sa necháme prekvapiť. Uvidíme teraz. Poďme na to. Hlavný zápas večera, dámy a páni, sme vo finále. Poďme na to. Keď Gábor podľa mňa rozjebe, ale neviem. Fani tým chlapcom. Chlapci sa zatiaľ rozdelili. Chcú ho obklúčiť. To tam presvišťalo. Ty kokos, čo ti jebe? Jednu bombu a odpadol. Ten masakér. Ten odpadol. Ti jebe? A to ja to jebem. Áno, ja som nejak nevidel. Čau je v kóme, zaspal. Stretol sa za realitou. Čo ti dáva? Masakér. Ale jeho nemohol vypadať. Ale to bola pekná čistá, to bolo aj dobre počuť. Teraz je to chudák, to neviem. To asi druhý pôjde do komy. Ja som si to úplne nevšimol. Konec.
Fú, masaker, masaker. Chlapci sa troška precenili. Ako môžete vidieť, Preto není sranda. Keď ide po Váži, toto bude v piči, čo s ním Gabor spraví. Á, už je pri vedomí, pohoda. aj takto to môže skončiť dosť smutne. Otrasená hlava dosť. Dúfajme, že Jančike bude v pohode. Gáborovi asi chýbalo toto bojovanie. Až na to. A teraz to Ale tiež celkom hába, že prečo je proti takýmto. bolo to tak cez Že hlavu. fakt, že to je nejaká dehonestácia už aj Ale celkom. doslova jeden úder. Au, rovno do boku. Nikola sa potom snažil bojovať aj za Jančikeho. Ale ešte by mali z jeden proti jednému, ne? Hlavne, aby sa v pohode pozriekal. Ešte by mali z jeden proti jednému, či? Už ostáva Nikolas, no. Tento je v piči teraz, tomu ver. Nikolas uvidíme, ako sa zhodnú. Nikolas vyzerá... Takže sa Nikolás nedosral zo svojho kamoša, jak videl, keď padol. Môže byť, že sa dosral. Gábor mu podáva ruku. Veľký potlesk pre chlapca. Od Gabora. Skúsil, vyskúšal, nevyšlo, nevadí. Tento teraz veľmi dostať. Veľmi. Alebo že ani ne, že Gabor bude šetriť, uvidíme. Čo to bude. No, presne, zarobené. Dostal vypínačku na 5 minút. Koľko mohol zobrať? 2-3 litre? Možno aj víc. A idú domov. Gabor hovorí, že už je koniec. Že je konec? Prečo je konec? Pokračujeme. Není konec. Nikolás na poprave. Teraz nechce asi pokračovať. Ale čo si 20 litrov, čo si? Dobre, koľko je tam zápasníkov. Vyhráva prvom kole. A je konec do piče. Vidieť Jančikeho takto padnúť, pre mňa nebolo vôbec ľahké. Je to Škoda, to je hanba. úžasný Ty kokos. barber, ale veríme, že sa zotaví. Koniec koncov toto tiež prinášajú. Ty kokos. No nič, ja si to vypínam. To čerstvé mäsko si zjedol jak ja bagetu na benzínke, keď som opitý a idem zo žurky, jak spolusediaci. Je to tu, hlavný zápas dnešného večera je pri konci. Nakoniec to vyhráva na TKO v prvom kole. Sranda, že to skončil, keď ešte jeden tam mohol byť. Mišo Ešte aké divné podmienky. Kolároš. No nič, páni, dámy, vypínam to. Tieto zápasy boli fakt, že mega na piču. Už to si nekúpim a... A Česi si idú zmerať sily, no a mne neostáva nič iné, než ich prizvať, pozrieť sa na ich nástupovky a pozrieť sa, ktorý bude dominovať. Poďme na to. Tajdan MMA, ideme na to. Borci sú pripravení, obidva nad seba nahonení. A ideme na to, let's go! Petr Žalka. Od komentátorského hľadiska Petr Žalka. A chlapci už začali, pekná predná. Vyzerá to dosť... Veľmi- krásny low kick, hneď zadná kontra. Veľmi bujno začali toto. Pekný low kick. Z tohto Chlapci idú do seba. mám pocit, že opäť nebudú 3 kola. Tvrdý low kick, ale vidno, že chlapci sú nahonení. Pekný low kick. Ďalší pekný Krása. low kick. A uhyby hlavou. To bolo počuť na celú halu. Vyzerá to, že má plnú energiu, obidva chalani idú do seba, neboja sa jeden druhého. Ale nám by im tá energia ostala do ďalších kol. Pekný pohyb hlavou a tretí low kick zase na tú istú nohu. Fajné už je veľmi hladný do zápasenia, lebo dvakrát sa pripravoval na oponenta, s ktorým nakoniec to vôbec nedopadlo dobre, ktorý sa tomu vyhol, Tadeáš Veselý v českej organizácii Clash, takže snáď konečne môže Pekný niečo round ukázať. Cizar naopak tam porazil Opata, streamera českého, najmä League of... Pekná predná, posunulo mu chránič, aj keď ukazuje, že ne. Tak hada mu tá príprava vyjde a uvidíme krásne. Toto neudal! To Toto bola nádherná zadná, ale Fajné. pozrime na to Sirius, jak sa hneď postavil na nohy a bojuje ďalej. To je Super, klobúk dole, dole. ale krásna zadná, posadilo super a pekná predná, už to cítilo na očku.
krásny zadný overhand. Jeden z najkrajších úderov večera, dovolím si povedať. Áno, súhlasím s týmto. Ale ako rýchlo sa zotavil, to je Klobúk dole, hneď na nohách a hneď prítomný. To Jak srnka vystrelil hore. na totál. Super. Krása. Pekný. Krása. No chlapci ma prekvapili obidvaja, musím priznať, že som nečakal takýto Toto úvod. je úplne na úrovni. Wow. Veľmi krásny Mňa vždy zápas. poteší vidieť takto dobre pripravených youtuberov, streamerov, influencerov, že prosto naozaj nielen na tom internete mať slova, ale aj tie činy. Aj, toto. Do rozkroku. Toto bolo bolestivé. Toto bolo do rozkroku. Ale ako si hovoril, tak tu je vidieť, že chlapci niečo robili, že sa na to nevykašľali na tú prípravu. Fajného som, že vyrastal na ňom, keď som mal že 9-10 rokov a točil YouTube videá. Akože Hej. úplne netuším, že som nevedel, že on je takýto oný. Hej. Ale chudák, no teraz musí prežívať ťažké momenty. To rozchodí. Musí ukázať, že je bojovník, je im to príjemné, ale Koľko má? 5 minút zo 5 zásadu, že? minút má na to. Ale bolo to, ukáž, pozrime sa spomaleného záberu, ale asi boli do rozkroku. Bolo. Narto, To bolo presne tam. nepríjemné. Mal by to vyskakať. Chudák. Normálne sa modlím duchu, nech to zvládne. Je to nepríjemné, ale myslím si, že nie je to až taká vec, čo by mala ukončiť zápas, že mohol by sa hecnúť. Krásnu tam trafil, už len kvôli tomu by som Ako sa áno, našiel, že... bolo to priamka, doslova. Ale myslím fajne predtým, ako trafil vlastne Cizerosa. Krásny knockdown, Vieš. akože wow. Ale teraz Poď, nemôže to fajne. stopnúť. Áno, máme ho späť. Super. Baja upravené, poďme na to. Pobúchame po bruchu, vrátia sa naspäť a pokračujeme ďalej. Žiadna torzia semeníkov Ty sa... to poznáš, Martinka, ne? Jak to na lajte. Áno. No, podskočíme dvakrát a ideme na to. Nie, naozaj, nech si dá náčas, keď už sa plánuje vrátiť. Presne, Alebo- lebo Paťka, behni tam a daj mu jednu lipak za ucho a on... Nech ho boli niečo iné a Nie. zabudne, vieš, na... Áno, zabudne na tie vajca, idď tam. chcela som to už urobiť, že trošku preber sa kamo a idem vyskať sa tam a ideš ďalej, ale uvidíme, čo to Si spraví. ešte nepoznajú Petržalku, vieš to. No, to Petržalská Tatranka musí byť, ale tak je to nepríjemné, to musíme priznať, že nie je to nič príjemné, takýto... Je mi ho ľúto úprimne, lebo toto muselo strašne Ale aj boleť. brucho má z toho roundkicku pekne nakopnuté. Áno, akože každopádne, keď naťahuje ten čas, tak dobre to robí z hľadiska taktického, že sa fakt Aspoň si oddycha, áno, Má na to vypýta sa, právo oddychne teraz. si. A Tak, už to máme, vidíme na pupku troška z ránkiku. pokračovať sa bude, Prednedávnom priatelia. sa fajnému dieťa narodilo, čiže Áno, tak už nemá čo stratiť. nech majú vajíčka, môžu mať pauzu, ale nie, veríme, že to bude zdravotne OK všetko. Áno, jasné. Ty si dostal niekedy neštro takto v zápase? Ježiš Maria, aj na tréningu, vieš koľko. To je taký pocit, že nové máš pichne. takú grcku v krku, alebo také, že je to nepríjemné, ale určite by som kvôli tomu nezdal zápas. Že je to nepríjemné, jasné, boli to, ale za toto by som si povedal, tak teraz dostaneš ďalší knockdown, A vieš. ťa to skôr motivuje k tomu, Áno. ešte dať oponentovi. Dávaš mi na vajca, no ja ti dám na hlavu. No, a sme späť. Ideme na to. Ideme na to. A je v tom. Áno, hneď aktívny kýva hlavou. Pekný pohyb, taký dynamický, splašený, ale obidva išli po zadnej. Ale seriózne príde taký fokusnutý, viacej v kľude. Nie je taký pojašený. Hej. Ale pozor, za ucho. Krásne, robí to s prehľadom. Že za ucho sú Vynikajúce. určite cítiť. To sú také tvoje, Martinka, za ucho. Áno. Pekný calf kick. No naozaj, na to, že sú to internetové Áno, výkony, akože veľmi pekné. super. Prekvapený som, Milo. Teší z toho background hľadiska, že nie len zhrabnúť peniaze, akože... Áno, ale chalani sa vyslovene bijú, pozor, aj kopu, že wow. No my sa cítili do toho, jak Áno, profi zápas. super, že? takto to má Krásne vyzerať to je. presne. Keď už idem do tej klietky, zoberiem zápas, už musím sa tam pobiť. Aj to bol krásny overhead skoro. Ale ako môžem vidieť, tak fajn, už má napuchnuté to očko jedno. Ale pekné kolo, pekné. Škoda toho, no, na citlivý. Akože môj názor je, že fajn do červeného rohu ide prvé kolo za ten knockdown, lebo to bol asi najcifikárnejší tvrdý úder. Krásne. Možno sa mýlim, nechám na rozhodcov, ale každopádne pekné kolo z obidvoch strán. A tak ono, keby sa aj boduje, že by to pretiahli na tie 3 kolá, tak asi berú v potaz, že aj tak toho kopol nešťastne. Určite áno. Druhé kolo sa o chvíľku začína, obaja borci v rukách ľudí. Nech ich dajú dokopy a pripravia. A verím tomu, že si pozrieme aj tretie kolo. MMA tu tretie kolo ešte ani nebolo, ak sa... MMA nie? Nie, ale teraz ideme do druhého, nie? Áno, zatiaľ druhé, ale Hovorím, verím tomu, že si pozrieme aj to tretie v MMA. môže sa stať čokoľvek, uvidíme.
druhé kolo. Ideme na to, poďme do druhého kola. Sirius versus Finer. Let's go, druhé kolo máme tu, chlapci, už opäť naštartovaní hneď od úvodu. Ciceros je hladný, ale veríme, že Fajne sa už dávno zotavil. Áno, vyzerajú byť obidvaja, že chcú si zobrať to víťazstvo. Tak predchádzalo tomu strašne veľa trešov. Krásny low kick. Hneď vrátil. Pekne. A ďalší calf kick. A hneď, krásna výmena nohami, dámy a páni. Ale super. Trošku sa to kopu To chlapcia. bolo pekné z obidvoch strán. Hneď reakcia naspäť, super. Pekný low kick. Tak ideme merať. Dá opäť. Chlapci si čo požičia, to si vrátia. Pekne. Sa im to zapáčilo. Tam už to vyzeralo aj podľa tváre fejsu, ale teraz zaboxoval, skrátil to. Ten long distance Fajne mu nechutí kvôli tým... Áno, tá noha už je nalomená. Teraz si pekne to vykryl, vyhol nohu. Vráca niečo. Tak. Super. Tam bol Oko, máme Pozor. oko. Aj poke. Tam bol aj pouk. Chalani sú si 1-1 na tieto prešlapy aspoň, môžeme to tak povedať. Teraz mu to musí vrátiť, že ide pokračovať, ale nebolo to také surové. Bolo to len také kvázi pošteglenie. Byť Cizerom dlho by som to nenaťahoval, lebo vyzerá oveľa menej unavenejší než Fajne, čiže to môže aj Fajne benefitovať paradoxne. Aspoň si oddychne. No. Načerpa silu a ideme ďalej. No, nevyzeral až tak agresívne ten iPod, vyzerá, že očko je v pohode. Áno, vyzerá dobre, vidí na obidve oči, super. Bolo to tam také, bolo to. Ten iPod tam bol, to bolo očividné. Aj v spomenom zábere sme mohli teraz vidieť, že mu tam pichol do toho oka. Ale vďaka Bohu to nebolo také nejaké hrubé, že môžeme pokračovať. Oko v klietke nevidíme, takže je dobre. Áno. Pokračujeme ďalej. Tam, kde majú byť. A veľmi stroho obaja páni. Krátke údery. Teda signifikantné. Ale ten Sirius by mal by ísť po tej nohe. Hej, nech nezabudne, čo Pekná predná. spravilo. Pozor na tieto capáky. No, to keď sadne, tak... Áno, natlačil ho na pletivo, pekne odišiel do strany. Ale pekne vrátil aj predný hák. Pekný low kick. No zatiaľ je to na obidve bránky sa útočí. Pekný vnútorný low kick. To sa aj zatvaril bolestivo, to muselo boleť toto. To už vidíme na tých grimasách, že to není nič pekné. Veru. Áno. Skôr väčší damage sa tu robí dnes s nohami v tomto zápase. Akože nejaké údery tam aj poprechádzali, ale chlapci zatiaľ si to dali kopanu. Predná od Cizerosa. Ale toto zacítil aj on, už tam má podľahnuť. Už to cíti. Toto bolelo aj mňa. Aj. Obidvaja si pekne teraz trafili. A opäť tá stojná noha. Fajne by to Pekne. mohol možno skúsiť aj na zem po týchto všetkých kopancoch. Ale pekne reaguje do strany hneď a už tam má peknú podľatinu, ako vidíme, Sirius. Teraz pekne zareagoval. Dáva najavo už únavu. No sám som zvedavý, 15 sekúnd do konca druhého kola. Vyzerá to, že si pozrieme. Tretie kolo MMA. Áno. A ideme do tretieho kola. Máme to tu Ale vystívané. pekný zápas. Nepovolil a hneď z toho vrátil. Krása Fajne, škoda toho, že to nešlo viac hlboko. Chyba mu ten malinký kročík do toho úderu. Hej no, ale low kicky už 4-4 spadli. A teraz zatlačil. Že ťažšie sa mu robí, už je unavený. Cizeros cíti príležitosť možno, vidí, že Fajne... Áno, tlačí. Ten musí dávať pozor, lebo Fajne tam vie vyhopiť ten zadný overhead. To už je únava. Je strašne unavený, vidno to na ňom. Ale Sirius vyzerá mi viacej pri zmysloch teraz v tomto treťom kole. Uvidíme. Má normálne modrú nohu, buďak. Fialovú nohu má. Nedarujú si nič, páni. Áno, pekný zápas.
Jo, ja zas do toho miesta. Fajné, melie z posledného, ale stále stojí. Ale bojuje. Teraz pekné tretne z obidvoch strán. Opäť low kick, ale hneď vrátil, zabodoval. Overhand, keby tam bola väčšia Oh, energia. pozor na to. No uvidíme, či Fajný ustojí. Fajné túto Cizerosovú energiu ešte a Oh, teraz pekné Joj. body, ktoré poprechádzali z obidvoch strán. dávajú do toho všetko. Áno, je to vidieť, že sa vôbec nešetria. Aj keď sú na dne síl, tak stále pokračujú, bijú. Pekné monokle už Fajnému začínajú sa. Oh, Dá, teraz pekne veľmi trafil Fajné. Koleno. Pýtalo si to, že... Wow, to Krása. Aj. A druhé koleno. Mama! Takýto plavák naslepo, to by trafil poriadne. Áno, pozor na to toto bolo. koleno. To Krás. bolo tesné. 45 sekúnd do konca tretieho kola. Wow. No na Fajne aj vidieť tie zanechané stopy o čosi viac. Áno. Aj tú únavu, ale stále stojí, stále Stále ide. Dobre. Krásny backfist. Toto bolo krásne. To je bojovník, ty kokos. Toto naozaj klobúk dole. Fajn. Pekný. A ide. Na zadnú Cizerosa. Ale je vidno aj na Cizerovej nohe, jak má podľatinu z tých Celú low-kickov. nohu má. Krásne koleno. A Wow, ale pekný zápas. Nádhera. Z obidvoch strán. Wow. Nádherný zápas.